A teraz, keď už sme si pomaličky ukázali, ako narábať s týmto zoznamom agendy konaní, povieme si ešte, ako sa dostať na jednotlivé spisy. Na to sú tieto jednotlivé šípky, stačí na nich kliknúť a otvoríme si jednotlivý konkrétny spis. Teraz si však ukážeme, ako založiť úplne nový spis. Klikneme na nový spis a je nutné najprv si vybrať, o aký typ ide. Založíme si nový trestný spis. Jednotlivého obvineného si vyberieme buď to zo zoznamu, alebo si ukážeme, ako pridať novú stranu. Tak, nová strana bude samozrejme len fyzická osoba. Každá konkrétna požiadavka je zohľadnená na základe typu spisu. Keďže v trestnej veci právnickú osobu ako obvineného mať nemôžeme, Lektis vás ani neobťažuje jej výberom. Takže vyplníme si meno, bude to stíhaný Peter. Tieto dve údaje stačia na uloženie nového záznamu. Ako obhajca sme tu automaticky uvedení my, testovací Milan, keďže toto je účet tohto fiktívneho advokáta. Môžeme samozrejme mu ale vybrať aj iného advokáta zo zoznamu alebo pridať mu nového, tak ako sme si už postup ukázali, už pri obvinenom postup je úplne identický. Samozrejme je možné, aby sme boli aj na strane poškodeného. Je to už len na vás, akým spôsobom si jednotlivé spisy budete vyberať. V prípade, že máme obvinených viac, na to je toto plusko. Stačí na ňo kliknúť a objaví sa nám možnosť pridať ďalšieho obvineného. Tak tu bol nejaký fiktívny Jano obvinený a my nie sme, ale už jeho obhajcom. Tamto obhajcu ani nemá. Vyberieme si našu značku. Napríklad si dáme 509, keďže Lektis nám ukázal, že posledná je 409. Tuto. Ďalej je nutné vyplniť, v akej trestnej veci ide. Pôjde o trestnú vec podvodu. Zvolíme si základnú tarifnú odmenu, keďže sme sa nejak inak s našim klientom nedohodli. Horná hranica trestu je do 5 rokov. Táto voľba je veľmi dôležitá, keďže sa samozrejme odvíja od nej aj odmena advokáta. Lektis vám ju potom neskôr i vypočíta. Tieto údaje by mali stačiť na to, aby nám nový spis uložilo. No, Lektis nás upozornil, že zadaná značka už existuje, máme si zvoliť inú. Ide o funkcionalitu Lektisu, ktorá zabraňuje, aby sa vytvárali s rovnakou spisovou značkou spisy duplicitne. Preto skúsime, či už je zadaná 609. Uložíme. Spis bol úspešne uložený, ako nám to tu už aj vypísalo. Ako ste si všimli, pribudli nám nové funkcionality, ktoré sú tieto a ukážeme si ich o chvíľku.